Dobrý deň, vítajte v obci Zlatá Baňa. Dnes mám pre vás pripravený rodinný dom určený na kompletnú rekonštrukciu. Tak poďme na to. Vdýchnite tomuto domu život a zrekonštruujte si ho podľa seba. Na rekonštrukciu. A čo s týmto priestorom? Na rekonštrukciu. Slušné, ale na rekonštrukciu. Aj keď dom je určený ku kompletnej rekonštrukcii, je postavený na pozemku o výmere 736 m2, na ktorom je dosť miesta pre vaše detské ihrisko a bazén, alebo si môžete na ňom postaviť úplne nový dom. Spokojná lokalita je dôvod, pre ktorý si tento pozemok zamilujete. Dúfam, že sa vám dom v Zlatej Bani páčil. Ak áno, teraz vám už len stačí zavolať a podrobnosti preberieme na obhliadke.